pohode. Ja, štvrtý deň v blázinci, štvrtý deň v blázinci, štvrtý deň v blázinci, štvrtý deň... Ale toč sa mi Vaka, Saturniata. Dobre, tento deň by som nemala mať smolu, lebo to štvrtý deň. Keby som vedela, kde sú tie škrečka. Haló, kde sú škrečka? Jezus, by sa toto vzadu skovávate. No tak ja si... No Jezusky, ajojko, môj maličký. Ajoj, môj maličký. Au, nekúš tak. A jako kam sa teraz pokúša žiť? Kámo, keď chceš niekam ísť, tak si aspoň choď do loptičky. Ne, on je hlodovať, on sa aj tak pôjde po svojom, kámo. Toto ešte rozpúči. Au, konečne po 100 hodinách je škrečok v tej guličke, he? Tam budeš točiť jak helikopter. Hej, ako fakt nebudem ubližovať škrečkovi. Alebo... Úplne dokusaná, a keď škrečok bol v kuličke, tak úplne dokusaná som ho išla dať späť, ale trocha som sa bala, že ma kusne. Keby niečo, tak sa to deje celú dobu. Takže zobrala som kolena, nejak som to otvorila. Otvorila som horný poklad a škrečka tam opatrne vysypala. Prosím, choď tam. Plne zdravý a šťastný. Keby niečo, tak je to vypadajúci škrečok krásny. A nevím, co máme robiť. Kámo, veď ani telefon tu nemám. Ale akože fakt. A nevím, co mám delať. Prosím, pustite mňa odtiaľ. Počkať. Jediná možnosť, ako sa dostať von, je rozriezať niektoré tyčinky a potom by som sa odtiaľ dostala von. Skvelý nápad, len kde teraz zoženiem nožničky? Tak som hľadala. A nie, vôbec som nerobila žiadne blbosti. Ste som hľadala. Kde sú tie nožničky, kámo? Či nie sú, pod nožničkami nie sú. Počkať, nožničky! Prosím, nech sa nimi nestihnem, prosím. Jak sa striha nožničkami? A mám to. Tak, jeden, druhý a tretí. A ja môžem ísť krásne domov. Tak ahoj, toto bola posledná séria.